Priatelia, prajem vám pekný večer. Je útorok, takže znovu sa vidíme pri otváraní Božieho slova v knihe Genesis. Máme za sebou ďalších 7 dní, ktoré boli naplnené asi všeličím, ale dnes na túto hodinku alebo na niekoľko desiatok minút sa pokúsime oddeliť od všetkého, aby sme mohli porozumieť to, čo je napísané v Božom slove. Poďme sa najprv skloniť k modlitbe a vyprosiť si Božiu prítomnosť. Drahý Pane, ďakujeme Ti za dnešný deň, za všetky povinnosti, starosti, za to, ako si nám v nich pomáhal, aj za radosti, ktoré prežívame a hlavne za nádej, ktorú dávaš do nášho života, že toto nie je všetko, čo prežívame a to najlepšie nás ešte čaká. Ďakujeme, že nám dávaš možnosť na prípravu a prosím, pomôž nám, aby sme využili čas, ktorý máme k dispozícii a všetky prostriedky, ktoré nám dávaš Ty. A mene Pána Ježiša Ti za všetko ďakujeme. Amen. Takže dnes budeme otvárať 4. kapitolu knihy Genesis a budeme sa zaoberať otázkou, čo sa stalo potom, ako Adam sa ho zrešili a Boh sa s nimi stretol len takým spôsobom, že k ním hovoril, nebolo ho vidieť a oznámil im, čo to bude znamenať. Dnes otvoríme 4. kapitolu, kde bude odpoveď na to, aký bol ich následný život, čo dôležité do ich života prišlo. Ale samozrejme, toto chceme pozerať aj s tým úmyslom, aby sme sa dozvedeli, čo z toho príde pre nás. Čo nám príbeh, ktorý bol zaznamenaný pred niekoľkými tisíckami rokov, hovorí dnes do nášho života. Budeme samozrejme na to používať Božie slovo a budeme pritom samozrejme rozmýšľať, dávať si otázky, ale hlavne prehovárať to, čo Boh nechal zaznamenať. Aj pre dnes mám pripravenú prezentáciu. Vždycky na konci tej prezentácii je určitá otázka. A minule som vám položil otázku, že čo si myslíte o tom, čo Boh hovorí v druhej časti 3. kapitole k Adamovi a k Eve. Je to trest? Je to cesta k vyslobodeniu? Alebo je to oboje? A možno sa môžete k tomu vyjadriť, keď budeme mať na záver tú časť otázok. Nielen dávať otázky, ale treba aj vyjadriť, ako to vidíte vy, to, o čom sme hovorili minule a samozrejme, o čom budeme hovoriť dnes, pretože dnes večer na záver bude tiež jedna taká aplikačná otázka. Takže teraz už prejdem do prezentácie, takže dúfam, že ju vidíte, že všetko je v poriadku. A nadpis, ktorý som dal tomu dnešnému zamysleniu je prečo sa nenávidíme. Je to samozrejme také veľmi univerzálne, veľmi všeobecné. Tých dôvodov môže byť veľa, ale táto kapitola nám ukáže jeden veľmi dôležitý dôvod, pretože sa tu stretneme s nenávisťou, ktorá skončila smrťou, alebo teda vraždou a zároveň v tom zamyslení bude aj odpoveď, prečo to je. Takže to je otázka, ktorú chcem pre nás všetkých položiť a sami si budeme môcť dať odpoveď, ako to je v našom živote, ako je to teraz, alebo ako je to v spoločnosti, v ktorej sa nachádzame. Začneme najprv opakovaním. Takže opakovanie z predchádzajúcej lekcie. V tejto časti sme mali prvé proroctvo o záchrane, ktoré vyslovil Pán Boh, ale zároveň v tej súvislosti tam bol aj súd nad zlom, nad tom, ako ten, ktorý je pôvodca zlého, nakoniec končí. Boh vyriekol konečný ortiaľ nad Satanom, napriek tomu, že Satan ešte stále existuje, je to konkrétna bytosť, tak ten ortiaľ nie je nevratný. Pán Boh hovoril o tom, že to, čo spôsobil Satan, to, že vstúpil medzi Boha a človeka, priniesol hriech a odviedol človeka akoby k sebe. To z Božej strany bude znamenať vyhlásenie nepriateľstva a výsledkom alebo procesom na tejto zemi bude boj medzi človekom a Satánom a boj medzi dobrom a zlom. A hovoril, ako to bude prežívať žena alebo ženy. Ženy budú najviac trpieť v oblasti, v ktorej mali byť najviac požehnané.
teda v oblasti rodiny, v oblasti uh, priorít, ktoré ženy dostali, stať sa matkami, niečo, čo je spojené nielen s rodením detí, ale aj s výchovou. A toto je oblasť, ktorá sa stala naozaj pre ženy ťažká. Na jednej strane požehnanie, veľké požehnanie, ale na druhej strane je to spojené s veľkou bolesťou a veľmi často aj s neúspechom. A vzťah medzi mužou a ženou sa tiež výrazne zmení. Pôvodná láska, to, čo Biblia nám predstavuje ako láska, sa zmenilo na súperenie a snahu o ovládanie. Sami môžete posúdiť, ako je to dnes medzi mužou a ženou. A mužovi bude vzťah so ženou okrem iného pripomínať jeho najväčšie zlyhanie, pretože Pán Boh mu hovorí, pretože si poslúchol hlas svojej ženy, pretože si dal v tomto prípade prednosť svojej manželke, predtým, aby si rešpektoval, čo som ti povedal, tak prídu tie dôsledky. Takže toto mužovi pripomína. Práca, tá oblasť, v ktorej sa on mal pohybovať, aby sa postaral o svoju rodinu, sa stane pre neho ťažkou, pôda bude prekliata. Iba dve veci Pán Boh preklial pri tejto reči. Preklial satana a preklial pôdu, respektíve zem. A nakoniec toho všetkého im oznamuje, že všetka tá námaha, ktorú budú prežívať na tejto zemi, skončí smrťou. Prach si a do prachu sa navrátiš. A tá posledná vec, predposledná, pardon, ešte predtým, než to ukončil, Boh ich zahodil koženým odevom, čo znamenalo, že určité zvieratko alebo zvieratka museli zomrieť, aby sa oni mohli zahodieť. Malo to praktický, ale aj symbolický význam. No a na záver boli vyhnaní z raja. A boli vyhnaní takým spôsobom, že nebolo možné sa do neho vrátiť. Ten raj tam zostal, ale oni už nemali možnosť tam prísť a prežívať to požehnanie, ktoré tam bolo. A hlavne to, že stratili prístup k stromu života. Takže toľko opakovanie z minulej lekcie a teraz poďme už na samotný príbeh 4. kapitoly. To, čo sa dozvedáme v prvých dvoch veršoch, je, že Adam poznal svoju ženu a ona počala, porodila Kaina a povedala: dostala som muža od Hospodina, porodila jeho brata Ábela. Ábel sa stal pastierom oviec, ale Kain obrábal pôdu. V biblickej reči majú určité slova iný význam, ako sme bežne zvyknutí. A tak napríklad slovíčko poznať je mať skúsenosť. V tomto prípade intimnú skúsenosť. Takže sú preklady biblické, kde sa to slovo prekladá: Adam sa zblížil so svojou ženou. To znamená, že mali pohlavný styk a výsledkom bolo, že Eva počala a porodila svojho prvorodeného syna Kaina. A keď porodila tohto syna, tak niečo dôležité povedala: dostala som muža od Hospodina. Keď Adam a Evou zhrešili a vypočuli si to, čo im Hospodin hovorí o ich budúcnosti, tak to prvé, čo ich zaujalo, je to, čo Boh hovoril Satanovi, že položí nepriateľstvo medzi neho a ženu, medzi jej potomka alebo potomstvo a jej potomstvo. A Eva s Adamom očakávali, že ten ich prvý potomok naplní túto úlohu. Oni netušili, že na to sa bude čakať tisíce rokov. A to znamená, Eva sa teší na narodenie toho dieťaťa a teší sa na to, ako bude vidieť vyrastať svojho záchrancu, spasiteľa. A ona tomu naozaj uverila. A tak je pochopiteľné, že v tomto duchu vychovávala svojho syna. To bol niekto, kto bol podľa nej Bohom zaslúbený a bol to muž od Hospodina. Bol to druhý muž, ktorý sa objavil na tej zemi. Prvého stvoril Pán Boh a druhého muža akoby priviedla na svet ona. Teda aj sa to stalo, ale tak trošku v tej výpovede cítiť, že
akoby sa stavala do pozície niečoho podobného, ako keď Hospodin dal život jej manželovi, teda Ádamovi. A akoby sa stavala tak trochu na jeho úroveň. Keď sa narodí jej druhorodený syn, tak to je len proste Ábel. Dokonca jeho meno znamená niečo ako para Vánok. Nie je tam nejaké predurčenie, ktoré by mu Eva dávala. Je zaujímavé, že zatiaľ, čo v minulosti Adam dával mená zvieratám, dokonca dával meno svojej manželke, tak v tomto prípade mená dáva svojim deťom Eva. A zatiaľ, čo do Kaina vkladá veľké nádeje a očakávania, tak Abel je len taký druhý syn. A je tam len konštatované, že Abel sa stal pastierom oviec, ale Kain obrábal pôdu. Vidíme, že už na začiatku tie prvé zamestnanie, ktoré existovali, mali rozdelenie toho pôsobiska, kde mali pôsobiť. Evolučná teória hovorí, že než človek prišiel k rozdeľovaniu práce a k tomu, aby tá spoločnosť sa stávala nejakou systematizovanou, tak potrebovali tisíce alebo 100 000 rokov a k tomu prichádzal človek postupne. Zatiaľ, čo Biblia nám hovorí, že ľudia sa narodili ako inteligentné bytosti a všetko fungovalo od začiatku. To znamená, Adam vedel, aká je jeho úloha, vedela to aj Eva a aj svojim synom zadelujú úlohy a to vidieť aj v tom rozdelení práce. A po istom čase priniesol Kain obetu Hospodinovi z polných plodín. Ábel obetoval prvorodené zo svojho stáda s tukom. Hospodin priaznivo vzhliadol na Ábela a na jeho obetu, ale na Kaina a na jeho obetu tak nepohliadol. Nie je vôbec vysvetlené, že aké dostali k tomu inštrukcie, ale je jasné, už je z predchádzajúcej kapitoly, že keď Boh niečo chce, tak to človeku povie. A tak smieme za týmto výrokom vidieť, že Hospodin je ten, ktorý povie, že budú prinášať obete a budú ich prinášať určitým spôsobom. A je samozrejme aj povedané, ako to bude a čo bude tou obetou. Keď sa potom dostaneme do 3. Mojžišovej, tak tie obete sú tam jasne vymenované, aj spôsob prinášania obete za hriech, obete za vinu, obeť, ktorá je potrebná pre vysvetenie kňaza a tak ďalej a tak ďalej. Bolo ich niekoľko kategórií. A tak je pochopiteľné, že títo chlapci, mladí muži, prinášali obete. Obidvaja. Zatiaľ, čo viete, z tohto textu sa dočítame, že Abelova obeť bola prijatá Bohom, ale Kainova nebola prijatá. A je veľmi ťažké zistiť, že vlastne na základe čoho. Pretože ten text nám to priamo nepovie. A tak existuje mnoho štúdií, ktoré sa zaoberajú, prečo to bolo. Ano, v tom texte sú len také maličké detaily, ktoré nám niečo naznačujú. A zdá sa, že to podstatné pri obetiach, rovnako ako potom neskôr, nie je ani tá samotná obeť alebo obeta, ten predmet, ktorý sa obetuje, ale ten spôsob. A hlavne postoj človeka k tej obeti. A tak ten text, to, čo nám prezrádza v tejto oblasti, je, že Kain prináša obetu Hospodinovu a má to taký nádych, že ja ti niečo dávam. Toto je to, čo ti chcem dať. Ty si to vypýtal, tak ja ti to dávam. Áno. Zatiaľ, čo obetovanie Abela je iným spôsobom. Abel obetuje a nehovorí, že je to Hospodinovi. Je to obeť alebo obeta vďačnosti. Každý z nich obetoval niečo iné a Kain obetoval to, s čím on pracoval a Abel obetoval tiež to, čo mal on na starosti. Tu by sme mohli vidieť určitý rozdiel, pretože pokiaľ sa neskôr v Levitiku stretávame s tým, aké majú byť obete, tak predovšetkým obete za hriech. A toto je obeť za hriech,
je obeť krvavá. To znamená, prináša sa zvieratko, ktoré je na to určené, pretože je potrebné, aby bola preliata krv. Tá obeť proste bude niečo predstavovať. A tak do určitej miery môže byť rozdiel medzi nimi dvomi v tom, čo prinášajú, ale zdá sa, že ten väčší rozdiel je v spôsobe, akým to prinášajú. Zatiaľ, čo Kain prichádza k Bohu tak trochu akoby z povinnosti a prináša mu zásluhy svojej práce, tak Abel ponúka vďačnosť. Vďačnosť za to, že tu vôbec existujú. Obidvaja vedia, samozrejme, čo sa stalo ich rodičom. Obidvaja vedia, prečo boli vyhnaní z raja. Obidvaja ešte vidia, že raj existuje a nemôžu sa tam vrátiť. Ale to, čo je medzi nimi rozdielne, a to bude vidieť aj v následnej komunikácii, alebo teda činoch, je práve ten postoj jedného a druhého. A to je zrejme hlavný dôvod, prečo Boh neprijal Kainovú obeť. Prijatie obete pravdepodobne neznamenalo, že tá obeť bude spálená, že zostúpi oheň z neba a strávi ju. A tak môžeme povedať, že tá obeť Abelova bola takýmto spôsobom prijatá, ale Kainova zostala nestrávená, alebo si to musel zapáliť Kain sám. Kain sa veľmi nahneval. Toto bolo niečo, čo nečakal. A tvár sa mu zamračila. Hospodin povedal Kainovi, prečo sa hneváš a prečo sa ti tvár tak zamračila? Či nepríjmem aj teba, ak budeš robiť dobre? No ak nerobíš dobre, pri dverách číha na teba hriech a jeho žiadostivosť, ale ty ju máš ovládať. Ako som už povedal v úvode, Kain bol vychovávaný s určitým očakávaním. Eva aj manžel, teda jeho otec, vkladali do neho veľké nádeje a on ako dieťa s týmto vyrastal. A on vedel, že je tam privilegovaný syn na rozdiel od svojho brata. A odrazu prednosť dostáva jeho brat, ktorý je, prepáčte za výraz, akoby niktož, je nikto oproti nemu. A výsledok je, že on je sklamaný, nahnevaný a je do tej miery nahnevaný, že to vidie na jeho tvári. A Boh komunikuje. Pýta sa, Kain, prečo sa hneváš? Ty máš dôvod na to, že sa takto správaš. A prečo sa mračíš? A nie je to, Hospodin nekladie ani v tomto prípade otázky preto, že nevie, ale preto, aby si niečo Kain uvedomil. A potom mu povie niečo dôležité. Či nepríjmem teba, ak budeš robiť dobre? A z toho vyplýva, že Kain teda nerobí dobre. A samozrejme z toho vyplýva aj to, že to, čo urobil Abel, to bolo dobre. Ten prístup k tej obeti bol správny. Zatiaľ, čo Pán Boh hovorí, vieš, ak chceš takto ku mne pristupovať, tak ja nie som ti nič dlžný. Ja som ochotný ťa prijať, ja som ochotný s tebou nadviazať hlbší vzťah, ale spôsob, akým si sa rozhodol to urobiť, nie je dobrý. A tak spravil Kain prvú veľkú chybu. Ale Pán Boh ho upozorňuje na možnú druhú veľkú chybu. Hovorí, ak nerobíš dobre, ak neprichádzaš ku mne s pokáním, ak nežiadaš o odpustenie a pomoc, tak buď si vedomý, že ja ti teda nemôžem pomáhať. Ale to, čo sa ťa potom chytí, alebo čo ťa zmocní, je hriech. On číha pri tvojich dverách ako šalma, ktorá chce zaútočiť. A ten hriech bude na teba pôsobiť svojou žiadostivosťou. A tu povie Pán Boh veľmi dôležitú vetu pre nás všetkých. Ale ty ju máš ovládať. Ľudia sa domnievajú po zlých skúsenostiach s týmto, že hriech je niečo, čo sa ovládať nedá. Žiadostivosť je niečo, prečo môžeme povedať, no ja som už taký. Ale Pán Boh Kainovi, ktorý je v stave hriechu, hovorí, ty ju máš ovládať. Ja ti budem pomáhať v tom. Ja ti ponúkam svoju pomoc. Ale spôsob, akým to zatiaľ robíš, bude pravdepodobne znamenať, že ten hriech ťa dostane. Príbeh pokračuje ďalej. Kain povedal svojmu bratovi Ábelovi. Vidíme von.
Keď boli na poli, Kain napadol svojho brata Abela a zabil ho. Tu sa Hospodin spýtal Kaina: Kde je tvoj brat Abel? On odvetil: Neviem. Som a zda strážcom svojho brata? Kain sa rozhodne pre vraždu. On ju pripravuje. Cielenú, zákernú, zbabelú. Abel sa proti nemu nejako neprevinil. Kain je pravdepodobne nahnevaný na seba. Všetci to poznáme. Ale keď sme nahnevaní na seba, máme tendenciu to prenášať na niekoho iného. A tak sa to snaží preniesť na Pána Boha. Ale Pán Boh je príliš ďaleko a nemá na neho dosah. A tak to premietne do Ábela. Lebo Ábel je ten, ktorý je v dobrom vzťahu s Pánom Bohom a stáva sa pre Kaina výzvou. A tu je do určitej miery tá odpoveď, ktorú som dal na začiatku, prečo sa nenávidíme. Kain nenávidí svojho brata, pretože jeho brat prežíva priazeň od Boha. A on nie. A je takou výzvou pre jeho spravodlivosť, pre jeho duchovný život. A pretože chcel vyriešiť svoje problémy, tak to vyriešil tým najhorším spôsobom. Myslel si, že keď nebude Ábela, bude pokoj. Ale potom, čo odíde od toho činu, tak Hospodin opäť prichádza k otázkami: Kde je tvoj brat Ábel? A on odvetil: Neviem. K vražde pridáva klamstvo. A pridáva ešte ďalšie: Som a zda strážcom svojho brata? A hodí akoby takú výčitku Pánu Bohu. Veď jeho si urobil strážcom, on mal strážiť svoje ovce, má byť a zda strážcom, stráž sa. A je v tom taký cynický postoj. On zabije svojho brata, on nelutuje neprežíva nejakú lútosť a s Hospodinom, so všemocným Bohom sa rozpráva ako keby Boh nič nevedel. Hospodin mu dáva druhú šancu. Druhá otázka. Čo si to urobil? A potom používa také básnické vyjadrenie. Hlas krvi tvojho brata kričí ku mne zo zeme. Samozrejme, že tá krv nekričí. Ale Boh vie, že sa stalo niečo zlé. Stala sa tu prvá vražda. Stalo sa tu niečo veľmi zlé a nespravodlivé. A to je situácia, kedy Boh nemôže mlčať. A on hovorí: To kričí ku mne. A dokonca v Zjavení sa hovorí, že je tam určitý taký symbolický obraz, pri ktorom ľudia, ktorí boli zabití z dôvodu viery, akoby ich krv, ktorá je vyliata pod oltár, symbolicky pod oltár, pretože tam boli vylievané krvi obete, kričí k Hospodinovi a tá krv akoby sa pýtala: Pane Bože, dokedy bude trvať tento stav, dokedy nepríde spravodlivosť. A dostávajú odpoveď: ešte krátky čas a bude to vyriešené. Takže potom, čo Pán Boh povie a Kainovi, že o všetkom vie, mu povie, čo to pre neho znamená. Kain chcel si zabezpečiť bezproblémový život. Teraz budeš kliatbou vyhnatý. Vyhnaný. Tá zem už bola sama o sebe prekliata hriechom, ktorý spáchali tvoji rodičia. Teraz bude prekliata ešte viac. Budeš kliatbou vyhnaný z tej pôdy, ktorá otvorila ústa, aby z tvojej ruky vypila krv tvojho brata. Boh oznamuje, čo sa stane. Žiadna nespravodlivosť, ktorá sa deje na zemi, nikdy nebude premlčaná, môže byť odpustená, môže byť nahradená Kristovou krvou,
To bol dôvod, prečo Kristus zomrel, ale na žiadnu Boh nezabudne. S každou sa bude musieť spravodlivo naložiť. A buď za ňu zomrie Ježiš Kristus o 4000 rokov neskôr zhruba, alebo si každý za ňu zomrie sám. Pán Boh pokračuje ďalej. Keď budeš obrábať pôdu, už ti nevydá svoju silu. Už to nebude tak, ako to bolo doteraz. Bude to oveľa horšie, ako to bude v ráji. Bude to horšie, ako to bolo, keď si pracoval so svojím otcom. Ty sa budeš potulovať z miesta na miesto. Kain toto vypočuje. To, čo prejaví, nie je žiadna lútosť. Nespomenie, že mu je ľúto, že jeho mladší brat zomrel. Jediné, čo cíti, je sebalútosť. On má pocit, že trest, ktorý mu Hospodin vymeral, je príliš veľký a on sa s tým nedokáže vyrovnať. Niečo, s čím nepočítal, ale jediný, kto ho zaujíma, rovnako ako pred vraždou aj po vražde, je on sám. Nemyslí na svojho brata, nemyslí na svojho otca, ani na svoju matku. A pokračuje ďalej. Ty ma teraz dnes vyháňaš z pôdy a budem sa skrývať pred tebou. Budem sa nepokojne potulovať po zemi. On vie, že stráca Božiu ochranu. Je zvláštne, pretože po nej netúžil. On netúžil po nejakom zvláštnom vzťahu. Nikdy si s Bohom nevytvoril takýto vzťah. A potom povie niečo, čo je, zdá sa, prekvapujúce. Ktokoľvek ma stretne, zabije ma. Zdanlivo by sa to mohlo zdať ako nezmyselná otázka. Pretože v tejto chvíli žijú na zemi len traja ľudia. Otec, mama a on. Ale verše, ktoré prichádzajú, nám ukazujú, že zem sa začína rýchlo zaplňovať. Hospodin totiž povie, nestane sa to, lebo ktokoľvek by zabil Kaina, toho postihne 7-násobná pomsta. Prečo by Kain použil slovičko ktokoľvek a prečo by to isté slovičko použil aj Pán Boh? Je zrejmé, že zem sa bude rýchlo napĺňať a pokolenie ľudí sa bude znásobovať a zakrátko bude na tomto svete veľa ľudí. Je celkom možné, že v tomto období, keď sú prenášané tieto slova, tak sú na zemi len traja. Ale život patriarchov trval viac ako 900 rokov. Splodili veľké množstvo potomkov a samozrejme tu sú zaznamenaní iba nositelia rodu, ale ako budeme čítať ďalšie kapitoly, narodili sa ďalší synovia a céry a bolo ich pravdepodobne veľa. Pretože keď sa dožívali 900 rokov a napríklad taký Noach plodil svojich synov ešte v roku 500 svojho života, tak je veľký predpoklad, že zakrátko na Zemi budú 1000 až 10 000 ľudí. A to sú skromné odhady biblistov, ktorí sa zaoberajú možnosťami, ktoré vychádzajú z údajov, ktoré máme v Biblii. A Hospodin poznačil Kaina, aby ho nikto, kto ho stretne, nezabil. Kain sa vzdialil od Hospodina a býval v krajine Nód na východ od Edenu. Kain dostal nejaký znak. My nevieme presne, aký to je. My čítame v Biblii o rôznych typoch znakov, ktoré sú väčšinou viditeľné a na základe toho ľudia vedia, že toto je určité znamenie. A to znamenie v tomto prípade naozaj funguje, pretože ďalej na budúco budeme študovať o tom, ako Kain porodí svojho syna a potom ten má ďalšieho syna a ďalšieho syna. Je tam celý Kainov rodokmeň, až 7 pokolení, teda 5 pokolení okrem Adama a jeho, 5 jeho potomkov. A teda tá Božia ochrana funguje. Napriek tomu, že si zaslúžil trest, Boh nedovolí, alebo ho ochráni takýmto spôsobom.
aby násilie nebolo ďalej páchané. Ale Kain sa vzdiali od Hospodina a býval v krajine Nód, na východ od Edenu. A vzdialil sa predovšetkým duchovne. Nevieme, kde leží krajina Nód, ale slovičko Nód má základ v tom pôvodnom jazyku slovičko putovanie. To znamená, že asi to nechce ukázať nejakú jednoznačnú lokalitu, ale to, že z neho sa stane tulák na východ od Edenu. A Kain má veľký problém. Veľký problém, ktorý sa pokúsim ilustrovať z jedného románu John Steinbeck. Napísal niekoľko románov a okrem iného napísal Východ od Edenu, kde popisuje život mladého dievčaťa, ktorá sa rozhodne žiť sama bez svojich rodičov a tak zapáli ich rodičovský dom a oni v tom obidvaja uhoria. A potom si žije sama svoj život ako prostitútka, pretože taký život si vybrala a je vidieť, že v jej živote neexistuje nič, čo by sa dalo nazvať morálka. A tým sa tento autor snaží ukázať, ako to bolo s charakterom Kaina. Takže bez akejkoľvek lútosti, bez akejkoľvek zodpovednosti a svedomia sa rozhodol vybrať touto životnou cestou. Nezávisle na Bohu ani na ostatných ľuďoch. Na záver mám túto otázku. Skúste premýšľať. Je ti ľúto Kaina? Abela? Alebo viac súctiš s Bohom, ktorý mal úplne iné predstavy, ako sa to bude vyvíjať. Ale pretože dal ľuďom slobodu, tak ľudia so slobodou nakladajú takým spôsobom, ako sme to čítali minule, aj dnes. Dovolte na záver ešte jednu takú, podľa mňa, dôležitú radu pre náš duchovný život. Ako sa otvoriť Bohu? Čo robiť, aby sme sa nedopustili podobných chýb? Čítaj Božie slovo. Premýšľaj nad ním. Rozprávaj sa o ňom s inými. Je to najdôležitejšia činnosť spolu s modlitbou, ktorú môžeš robiť pre svoje spasenie. Neboj sa otázok, rozprávaj sa s Bohom. Len nedovol svoje mysli, aby ťa ovládali myšlienky, že Boh sa mýli a niečo nezvládol správne. Ak dovolíme totiž takýmto myšlienkam, aby sa usadili v našej mysli, tak by sme sa vydali podobnou cestou, ako sa vydal napríklad Kain. Takže toľko dnes z toho, čo som vám chcel povedať. Teraz prejdeme k otázkam. Takže ešte pripomenutie, že máme WhatsApp komunitu. Ja vás chcem poprosiť, aby sme, pokiaľ chceme čokoľvek si navzájom odovzdať, napríklad, čo si myslíte, že by mohlo byť inak pri výklade, pri odpovedaní otázok, pri formáte tohto, čo sa vám snažíme ponúknuť iné, prosím, napíšte svoje návrhy. Malo by to byť kratšie, malo by to byť dlhšie, čo od toho očakávate. A samozrejme, pokiaľ budete chcieť zdieľať svoje skúsenosti, akékoľvek otázky, minulý týždeň sme dostali jeden krásny príspevok od jednej z vás, ktorá sa podelila o svoju skúsenosť, tak neváhajte, môžeme takýmto spôsobom komunikovať aj počas týždňa medzi jednotlivými stretnutiami. Takže teraz sa už budem tešiť na vaše otázky. Ďakujem vám za pozornosť a nech sa páči, pýtajte sa. Máme tu niečo v čete, tak sa skúsime pozrieť, či tam máme nejakú otázku. Aha, niekto tu mal na začiatku nejaké technické problémy, takže dúfam, že ostatní ste počuli, alebo môžete povedať aj vás, ktorých sa to týkalo, že či sa to zlepšilo, alebo ten problém sa nepodarilo vyriešiť. Takže to mi je ľúto, občas nastávajú žiaľ aj takéto veci. Takže nech sa páči, vaše otázky, alebo teda možno aj komenty k tomu, čo spolu robíme.
Oh, dobrá správa, problém so zvukom sa vyriešil, tak to je fajn. Ďakujem pánu. Pokiaľ chcete položiť otázku aj tým, že ju vyslovíte, tak máte tu možnosť, zapnite si mikrofón a môžete ju aj vysloviť alebo napísať, čo vám vyhovuje. Dobre, takže prvá otázka. Ako sa mám Boha pýtať, čo je správne? Ako ďalej postupovať v živote, aby som sa dostala k cieľu, ktorý mi ukázal? A ďakujem za otázku. Pokúsim sa zodpovedať či už na základe toho, čo som vyčítal v Biblii k tejto otázke, alebo na základe vlastnej skúsenosti. A to, čo je najdôležitejšie medzi človekom, veriacim človekom a Pánom Bohom, je vzťah. Áno. Vzťah sa samozrejme buduje určitú chvíľu. Vy potrebujete zistiť, či dôverujete Bohu a Boh potrebuje tiež zistiť, či sa dá dôverovať nám alebo konkrétnemu človeku. A oveľa dôležitejšie ako pre Pána Boha, ako splniť nejakú úlohu alebo dostať sa k nejakému cieľu, je vybudovanie si toho vzťahu, pretože pre Boha sme použiteľní až vtedy, keď nám môže dôverovať. Takže trvá to určitý čas. Tie prostriedky na to, ako budujeme vzťah s Pánom Bohom, budem asi opakovať viackrát, dneska som povedal dve, sú to poznávanie Božieho slova, pravidelné, systematické poznávanie Božieho slova, modlitba, potom to, že máme nejaké spoločenstvo, nejakú komunitu, kde sa môžeme o tom zdieľať, rozprávať sa, teda nájsť si nejaké spoločenstvo, kde sú podobne zameraní ľudia. A ten štvrtý prostriedok, že sa o to delíme s ďalšími. Napríklad tým, že hovoríme o tom, čo s Bohom prežívame. A toto sú štyri veci, ktoré nám ponúka Biblia, aby sme duchovne rástli. A potom, ako sa podobne postupne buduje náš duchovný život a aj vzťah k Pánu Bohu, sa máte možnosť pýtať a buďte ochotná čakať. Áno? Boh odpovedá, ale čas a spôsob si vyberie on. Viete, my čítame, ako poveruje napríklad Ježiš Kristus učeníkov, svojich učeníkov nejakou úlohou, ale oni musia čakať do poslednej chvíle a príde to v pravý čas a obyčajne je to vtedy, keď sa to už má spustiť. On ich na to najprv pripravuje a potom im to povie a teraz povie, že a teraz, áno. Takže toto je veľmi často. Boh nás bude takto pripravovať a môžete si byť istá, že keď Pán Boh to uzná za vhodné, že on to urobí. A bude to takým spôsobom, že vy to poznáte. To znamená, to, čo je potrebné v živote, je to, čo Dávid často opakuje v žalmoch, čakať na Hospodina. Postup je ten, ako som vám hovoril. Budovať vzťah s Bohom. A ďalšia otázka. Ja sa chcem spýtať otázku, že Boh vidí naše snaženie, ako sa snažíme, či už získať dobrú známku, alebo pochopiť to učivo. Áno, Bohu záleží na tom, rovnako ako to bolo dneska v príbehu Adamu o Kainovi a Abelovi. A my sme si hovorili o tom, že Boh ich učil prinášať obete. A jeden z nich to spravil správne. To neznamená, že bol dokonalý, ale urobil presne to, čo od neho Pán Boh žiadal. To, čo neurobil Adam s Evou. Pán Boh im povedal, nejedzte z toho stromu, a oni to jedli. Jasné, že v tej skúške prepadli. A keď o tom hovoril rovnakým spôsobom, predpokladáme aj s ich synmi, tak jeden z nich si robil, čo chcel a Kain ho poslúchal. To znamená, áno, Boh vidí naše snaženie, Boh vidí vaše snaženie, ale opakujem ešte raz, pre Pána Boha to najdôležitejšie je vytvorenie vzťahu medzi ním a vami. A keď nejde o dobré známky, nejde o to, že potrebujeme jednotku, aby sme sa dostali, alebo dvojku, aby sme sa dostali do neba. Ide o to, aby Boh nám mohol dôverovať,
a aby sme my mohli dôverovať Bohu. Takže to bola podobná odpoveď alebo podobná otázka ako tá prvá. Je pravda, že nikto na tento svet sa nenarodil náhodou, teda že nikto z ľudí tu nie je omylom. A čo je naozajstným zmysel tohto nášho života? Áno, formulovali ste to veľmi správne. Nikto sem sa nedostal náhodou. Čo je naozajstným zmyslom tohto života? Pokúsim sa to povedať veľmi stručne. Ešte raz. Vstúpiť do vzťahu s Bohom a prežívať s ním radosť. Ešte raz. Vstúpiť do vzťahu s Bohom, budovať tú dôveru a nájsť radosť v Hospodinovi. A keď dospejeme do tohto bodu, tak potom žiť trvalo vo vzťahu s Pánom Bohom, rešpektovať jeho vôľu a plniť úlohy, ktoré nám Pán Boh dá, pretože on chce, aby sme boli užitoční. Aby sme prežívali vzťah, radosť zo vzťahu, ktorý máme s Bohom aj s ľuďmi a potom to tým naplnili svoj život. Takže je to v podstate veľmi jednoduché. Keď poznáte príbeh, keď sa marnotratný syn, takzvaný alebo stratený syn vráti domov, to je to podobenstvo Ježíša Krista, tak to, čo sa ukazuje ako vrchol v tom príbehu, je, že všetci, alebo takmer všetci, jeden nie, prežívajú radosť. To je návrat k Bohu. Keď sa navrátime k Bohu, Boh prežíva radosť a my s ním. Ďalšia otázka, trošku pomimo. Môže Boh zmeniť náš život napríklad, keď mám svoje sny a chcem ich naplniť, len sa mi nedarí ich zrealizovať a vie urobiť aj nemožné? No, otázka znie, sú to aj Božie sny alebo len vaše sny? Áno, pretože Boh veľmi často mení naše očakávania. A aj v tomto príbehu som naznačil, že Eva mala nejaké očakávania aj so svojím manželom a malo to skôr negatívny dopad na ich syna. Takže je fajn mať svoje sny, snívať dokonca aj vtedy, keď je svetlý deň, ale to neznamená, že sa tie sny musia naplniť. Oveľa dôležitejšie, aby sme dovolili, aby sme sa dozvedeli, čo on má s nami v pláne a potom, keď to poznáme a naučíme sa dôverovať Bohu, tak nám nebude za ťažké vzdať sa tých našich snov, ktoré možno neboli realizovateľné alebo neboli v súlade s Božou vôľou a prijať tie Božie. Ak by náhodou k tomu došlo k harmónii v tom, že to, čo ja snívam, je naozaj Pán, aj Božia vôľa, tak o tom sa určite dozviete. Pán Boh vám to povie. Ale niekedy môže mlčanie z Božej strany ukázať, že Boh má s vami iný plán a keď budeme snívať svoje sny a nepočúvať to, čo hovorí Pán Boh, tak je celkom možné, že sa nedozvieme, čo on plánuje pre náš život. Prejdem k ďalšej otázke. Je náš osud predurčený? Prečo sa niekto má lepšie a keď sa nespráva dobre a dobrí ľudia žijú ťažko v mnohých smeroch? Ja som presvedčený, že náš život nie je osud, nie je predurčený. Sme totiž slobodné bytosti. Ja som sa slobodne rozhodol, že dnes budem s vami absolvovať toto stretnutie. Verím, že aj vy. Slobodne som sa rozhodol, do akej školy budem chodiť, aké zamestnanie budem vykonávať. Slobodne som sa rozhodol, či dnes pôjdem nakupovať alebo nepôjdem nakupovať a tak ďalej a tak ďalej. A ak by náš život bol predurčený, tak s tým je spojený jeden vážny problém. Podľa mňa najdôležitejšia otázka, ktorá je v tomto vesmíre vo vzťahu k Pánu Bohu, je, či Boh je spravodlivý. Áno, Boh je aj láska, Boh je aj milosrdenstvo a tak ďalej a tak ďalej, ale je Boh spravodlivý? A otázka je, ak náš osud je dopredu predurčený, ak niekto je predurčený pre záchranu života,
A niekto je predurčený pre stratu života. A určuje to Pán Boh. Tak aká je v tom spravodlivosť? Takže ja neverím v takéto predurčenie. Verím v to, že Boh vie, čo sa v našom živote bude diať, ale nie, že to dopredu určil. My sme sa rozhodli sami. Naši rodičia sa rozhodli, že budú mať deti a ja som sa dostal na svet. My s manželkou sme sa rozhodli, že chceme mať deti, narodili sa naše deti a tak ďalej. A v tomto máme slobodu. Či chceme mať deti, nechceme mať deti a tak ďalej a tak ďalej. Či chceme uveriť alebo neuveriť. To, že máme ťažký alebo ľahký život, to je dané podmienkami tejto zeme. Život na tejto zemi nie je spravodlivý. A nie je spravodlivý kvôli hriechu. My sme hriech pustili do nášho života. A otázka je, čo to znamená mať sa dobre. Viete, boli tu ľudia, ktorí sa mali dobre. No a budeme čítať aj na budúce o tom, ako Kainova vetva sa má dobre. Oni sú tí, ktorí vynajdu dôležité vynálezy v oblasti určitej zručnosti, v oblasti remesiel. Oni sú tí, ktorí vyvinú hudobné nástroje, ale oni všetci zahynú. Zahynú v potope. Ani jeden z nich sa nezachránil. Áno. A Abel prežil krátky život a zavraždil jeho brat. Zavraždil ho jeho brat. My môžeme počítať s tým, že Abelovi Pán Boh dá večný život. Máme v tom istotu v Božom slove. Takže otázka, či sa má niekto dobre alebo zle, otázka, ako to meriame. Meriame to sociálne alebo tým, čo tí ľudia prežívajú. Samozrejme, ako som povedal, tento život nie je spravodlivý, ale to nie je podstatné. Podstatné je jediné jedno, a to je, či príjmeme spásu od Pána Boha. Pretože tento život je krátky, trvá niekoľko rokov, niekoľko desaťročí, ale Boh nám ponúka večnosť. A večnosť aj čo sa týka času. Takže netrápme sa s tým, čo prežívame. Apoštol Pavol a mnohí ľudia, ktorí slúžili Pánu Bohu, mali veľmi ťažký život a dokázali sa z toho radovať. Prejdem k ďalšej otázke. Myslíte si, že tí ľudia, ktorí majú byť spolu, budú spolu, aj keby sa dialo nemožné? Áno, ja si to myslím. Samozrejme za predpokladu, že príjmu Božiu pomoc. Ak sa dvaja ľudia, napríklad manželia, budúci manželia rozhodnú byť spolu, príjmu ten Boží dar lásky a príjmu aj Božiu pomoc, tak zostanú spolu, nech by sa dialo aj nemožné. Ak sa vzdáme čohokoľvek, čo je od Pána Boha, tak samozrejme Pán Boh nám dá druhú šancu, tretiu šancu, 10. šancu, ale dôsledky si budeme niesť. Je veľa lepšie, keď prichádzajú aj ťažké situácie, nevzdávať sa. Nevzdávať sa napríklad manželstva, svojho partnera, svojej rodiny, ale prosiť Boha, aby nám dal silu to zvládať. A ja viem, že je to možné. Poznám obrovské množstvo manželstiev, kde to funguje a funguje to vďaka Pánu Bohu, nie kvôli vonkajším okolnostiam. A všíma si Boh všetko, čo robím, dobroskutky? Áno, všíma si. Boh vie o každom našom čine. O všetkom, čo prežívame. Pána Boha to zaujíma. A zaujíma ho to z jedného dôvodu. A je to človek, ktorý ma nasleduje, ktorý ma rešpektuje, ktorý vie o mojej vôli, chce ju napáňať. Je to človek, ktorý so mnou počíta, tak ako sme o tom hovorili v súvislosti s Abelom. Alebo skutky toho človeka, zmýšľanie toho človeka ukazuje, že ak by, teraz ako by som hovoril za Pána Boha, ak by som takého človeka pripustil k sebe, tak by to bol opäť nový Kain, nový Judáš, alebo iný typ zlého človeka, ktorý sa tu vyskytuje v dejinách. Takže áno, Boh si všíma naše skutky, ale nie preto, aby nás potrestal, ale aby
aby nám ponúkol konkrétnu cestu pre každého človeka, ušitú na mieru, aby nás z toho dostal. Viete, on chcel zachrániť aj Kaina. On mu ponúkal svoju pomoc. Kain to odmietol. A tým, že Kain to odmietol, tak Boh už nemohol pre neho nič urobiť. Tu sa znovu vrátim k tomu predurčeniu. Osud Kaina nebol predurčený. Kain si svoj osud, svoju cestu vybral sám. A ďalšia otázka. Čo by ste poradil človeku, ktorý stratil tú Božiu cestu a nevie ako sa vrátiť? No, preto nie je treba tak veľa urobiť. Poklaknúť v modlitbe pred Pána Boha a poprosiť, aby sa ho Boh ujal. Biblia hovorí ústami Ježiša Krista, kto hľadá, nájde, kto klope, tomu sa otvorí, kto prosí, bude prijatý. Takže ono to nepríde náhodou. Viete, nepríde to na základe toho, že ako Kain sa bude túlať po ceste a niekde náhodou stretne Pána Boha. Nestretne ho. A Boh je stále pri nás. Boh je okolo nás. My sa nemôžeme vymaniť z Božej prítomnosti. Ale môžeme ho odmietať a môžeme ho aj prijímať takým spôsobom, že jednoducho sa skloníme k modlitbe, ale ono to chce určitú systematickosť. Viete, tak ako sa matka potrebuje o svoje dieťa starať každý deň a nemôže nás zabudnúť, tak aj tá viera, ktorá takto začne rásť a my ju budeme budovať s Bohom, bude potrebovať, aby sme sa starali o ňu každý deň. Boh bude každý deň pomáhať, ale z našej strany to tiež bude vyžadovať záujem. Ďalšia otázka. Myslíte si, že tí, čo robia zle druhým a majú sa dobre, majú kamarátov, nadávajú im a, a vráti im to Boh? A neviem, či som to dobre prečítal ešte raz. Myslíte si, že tí, čo robia zle druhým a majú sa dobre, majú kamarátov a nedávajú im, vráti im to Boh? Vráti im to Boh. Viete, sú dva také žalmy. Poradím, skúste si ich prečítať. Máte Bibliu, zapamätajte si veľmi dobre čísla tých žalmov. Jeden má číslo 37 a druhý 73. Teda trojka je sedmička raz v jednom a potom v opačnom obrátení. A presne touto otázkou sa zaoberajú. A ten 37. žalm je doslova rozpísanie, čo ten človek hovorí. A hovorí to Pánu Bohu, ako sa tým ľuďom darí. A, a potom príde k bodu, kedy je napísané v tom žalme, ale toto sa dialo len dovtedy, alebo dovtedy som si to myslel, kým som nevstúpil do Božej svätyne. Boh ho akoby zobral do svojej svätyne a ukáže koniec tých ľudí. A koniec tých ľudí je večné zahynutie. A teda nie tých, ktorí sa majú dobre, ale tí, ktorí nenasledujú Pána Boha a napríklad robia zle druhým, sú nespravodliví. Takže Boh im to nechce odplatiť, Boh chce zachrániť každého človeka. Oni sami sa postarajú o to, že stratia večný život. Takže Boh im nič nebude vrátiť. Oni dostanú to, čo si sami celý život pýtali. Čo znamená, že ten, kto sa povyšuje, bude ponížený a ten, kto sa ponižuje, bude povýšený. Toto súvisí s pokorou. Poníženosť znamená pokoru. Pokora znamená predovšetkým to, že uznám, že Boh je väčší ako ja. A že teda keď Boh je väčší a Boh mi radí s určitou cestou, tak mu dám vždycky prednosť. Vždycky prednosť vo svojom živote. To je poníženosť. Ano, ja si síce myslím, že by som chcel ísť touto cestou, ale keď Pán Boh mi ukáže, že to nie je dobrá cesta, tak budem rešpektovať Pána Boha. Kto sa takto poníži, kto takto prejaví pokoru, bude povýšený. Čo to znamená? Bude zachránený. Boh ho zoberie k sebe. Ale ten, kto sa povyšuje, čo je prejav pýchy,
bude nakoniec ponížený. Ponížený v tomto prípade bude znamenať, že stratí večný život. To znamená, rozhodujúcim prvkom v tomto je pokora. A pokora je najdôležitejšia ľudská vlastnosť. Bez pokory sa nikto nedostane k Bohu alebo nikto sa nedostane do večnosti. Takže ponižovanie alebo pokora je to isté. To nie je nedostatok sebavedomia, to nie je sedenie v kúte. To je vedomie si toho, že som Boží syn a Božia dcéra. Dostal som neskutočné výsady, ale v momente, keď zaznie ku mne Boží hlas, tak ja mu dám vždycky prednosť. Ďakujem vám za všetky vaše otázky. Dovolím si možno ešte na záver povedať niečo k týmto otázkam. Ja chápem, že niektoré moje odpovede sa nemusia páčiť. Viete, ja sa snažím odpovedať na každú otázku na základe toho, čo hovorí Biblia. Nie na základe toho, čo si ja myslím, alebo čo si niekto myslí, alebo na základe toho, že chcem vám dať odpoveď, ktorá by sa vám páčila. My študujeme Božie slovo. A je pochopiteľné, že niektoré otázky, a možno aj po minulom stretnutí som mal taký dojem, že niektoré moje odpovede sa nemusia páčiť. A nemusíte so mnou súhlasiť. Ale ja som si vo svojom živote navykol, že chcem dávať odpovede, ktoré vychádzajú z Biblie. Nechcem dávať odpovede, ktoré sa ľuďom budú páčiť, alebo svoje názory. To nikomu nepomôže. A to, že niekedy počujeme aj odpovede, ktoré sa nám nepáčia a dovolíme Bohu, aby nás viedol, znamená samozrejme, že to bude pre nás trochu ťažké. Ale cesta k Bohu nasleduje aj cez prekážky, aj cez také prekážky, že sa musíme vzdať občas názorov, ktoré boli naše, ktoré sme považovali za dôležité alebo možno konečné. Viete, keď prišiel Ježiš Kristus, tak aj svojim učeníkom, aj ostatným ľuďom musel povedať, že ich myšlienky, aj ich konanie je nesprávne a musel ich vychovávať k tomu. A to vychovávanie znamená, že to občas bolí, keď sa musíme vzdať vlastných názorov. Nebojte sa toho, že niečo bude občas bolieť a na druhej strane nemusíte súhlasiť s mojimi odpovediami. Nikde nie je napísané, že to, čo hovorím, je jediná konečná pravda. Ja sa snažím byť voči písmu aj voči vám čestný a preto sa snažím dávať citlivé odpovede, ale pravdivé na základe Biblie. Takže toľko k tomu a ďakujem za vašu trpezlivosť. A ako som vám predtým povedal, budem rád, keď napríklad na WhatsApp skupinu napíšete akékoľvek poznámky, ktoré nám pomôžu robiť lepšie to, čo sa snažíme pre vás robiť. Takže toľko pre dnešný večer. Zase sa nám minulá hodina. Poďme na záver poďakovať Pánu Bohu. Pane Bože, ďakujeme. Ďakujeme Ti za Abela. Je nám ľúto, že musel tak zomrieť a nepochopený nikým. Ale ďakujeme, že vďaka Tebe, vďaka Tvojej láske a vďaka tomu, čo si pripravil, my máme možnosť, aby sme sa s Abelom stretli. A stretli so všetkými tými, ktorí takto trpeli. Je nám ľúto aj Kaina, ale žiaľ, vybral si vlastnú cestu. Pane, prosíme, pomôž nám nenasledovať tento jeho príklad. Ďakujeme, že nám dávaš možnosti a priestor k tomu, aby sme si uvedomovali, či ideme správnou cestou a pomôž nám, aby sme predovšetkým nasledovali Teba a rešpektovali Tvoju vôľu. Nie preto, že musíme. Ty si robil všetko z lásky a tak aj nás uč, aby sme to konali s láskou a aby sme sa dokázali radovať z toho, že poznáme Teba, svojho Otca. Amen.